že okrem výuky cudzích jazykov, okrem výuky počítačov ponúkame niečo, čo je pre deti dôležité v tomto čase, a to je pohyb. Snažíme sa pre deti pripraviť rôzne športové krúžky so zameraním a spoluprácou aj s jednotlivými družstvami. To znamená, okrem hlavnej náplne, ktoré je hokej a športové triedy so zameraním na ľadový hokej, u nás v rámci krúžkov sa dievčatá, ale aj chlapci naučia hrať hádzanú, naučia sa hrať basketbal, kde spolupracujeme s Mestským hazardárskym klubom Košice a kde spolupracujeme s najlepším basketbalovým družstvom v súčasnej dobe v Slovenskej republike za rok 2013, a to je Kult Angels Košice. Radi by sme pokračovali a nadviazali na túto spoluprácu aj v niečom ďalšom a radi by sme vytvorili športové triedy so zameraním aj na basketbal dievčat. Deti upútajú nejaké autority. Niekto, kto nejaký šport robil, alebo kto im tento šport, ktorý robil, môže ponúknuť a môže to robiť naviac. Preto ja som veľmi rád, že napríklad Richard Štoch, radíme ho medzi patronov tejto školy. On aj napriek svojim povinnostiam a zahraničným povinnostiam, ktoré má, stále prišiel na konci školského roka a tým najlepším žiakom v tých triedách spoluzdával vysvedčenia. A žiaci o tieto vzory sa opierajú, napíšu prácu o tom, komu by som sa chcel podobať. A to sú vlastne tie pozitívne vzory, na ktoré je potrebné upozorniť a ktoré je potrebné tým deckám dávať za ten vzor. Tým, že spolupracujeme s HC Košice, aj tí hokejisti prídu medzi decká, či už na besedu, alebo prídu dozdať vysvedčenie na konci roka. Aj to je to, čo tie deti k športu motivuje. To isté vlastne aj basketbalistky Kult Angels, ktoré dosahujú veľmi dobré výsledky. Dievčatá prídu stále na konci roka, či už medzi decká, porozdávajú repliky dresov so svojím venovaním. A to je taká motivácia pre tie decká, aby sa tomu venovali. Ale v každom prípade ten pohyb a to, čo je potrebné urobiť v súčasnej dobe, je viac sa hýbať. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Mne sa škola veľmi páči, myslím si, že by ste ani nechceli vybrať nejakú inú, už vôbec nie. Aby z chlapca niečo bolo, čo sa týka disciplíny, si myslím, že to je veľmi dobrá voľba. Ich to strašne baví, však oni počujú, že by nešiel na tréning, však mňa on prehovára, keď je chorý a vyjednáva, že už nekašle, že on už je zdravý, on už ide na tréning, proste to strašne ťahá. Treba stáva ráno na tréning, ale keď sa aj mamke veľmi nechce, tak si mi stále povie, že mamka, ale my musíme vstať, pretože on nevie bez toho udržať na ten tréning nešiel. Malý je taký, že keď mi sa nechce, on ma potiahne. Musím sa naučiť zodpovednosti a cítiť tú zodpovednosť aj voči ostatným. Ja nepoznám také, že jak niekto povie, že dieťa mu sedí na počítačom. Môjho syna to nebaví, pretože on je strašne citlivý na ten šport a na pohyb, takže on aj to vyhľadáva, aj keď je leto, tak on chodí bicyklovať, hraje s nástupom hokej. Oni nevidia, ale to je skoro všetky deti. Každý deň v družine hrajú futbal. To sú druhé zápasy. Môj syn kúpil si pišťalku, urobil si karty, žltá, červená, proste, to je ďalší zápas, takže oni to strašne, že oni sa týka týchto vecí strašne, že to prežívajú. Je to športová škola, je tam sebadisciplína, disciplína, tento šport vedie k samostatnosti, k aktivite, zdravom tele, zdravý duch, ako sa hovorí. Hej, to dieťa je potom sebestačné aj v budúcnosti. Šport je prínosom nielen vo výkonnosti, ale aj pre osobný život. V záujme rodičov je, aby mu prišlo šťastné, spokojné a hlavne unavené decko, ktoré nemá čas na iné činnosti, má čas urobiť si domácu úlohu, zaláhnuť, spať a je spokojné a kľudné, že má vytvorenú tú pohybovú aktivitu a že sa unaví prirodzeným spôsobom,
nie spôsobom takým, že sa nudí. Vždy lepšie sa zaspáva po športovej aktivite, ako sa zaspáva po nudy. A myslím si, že toto je to, čo chceme žiakom, deťom a hlavne ich rodičom ponúknuť, aby ak si zoberú detsko do školy a po ňom prídu, vedeli, že už je pripravené na ten ďalší deň, je unavené a že ľudia môžu sa venovať, môžu navštíviť predstavenie, môžu sa prejsť a decko je spokojné. Nič nie je lepšie ako spokojné dieťa, ktoré je doma, ktoré s úsmevom znáša aj úlohy, ktoré na ňom kladú jeho vlastní rodičia. Milí rodičia, zápis za našu školu je 17. a 18. januára. Bring me down, I said, 'cause I'm